ďalšia vec, ktorú by som chcel povedať. Priatelia, aby sme posunuli naše úsilie ďalej, je potrebné, aby sme povýšili mierové hnutie na vyššiu úroveň. Aby sme sa stali nielen obrancami mieru, ale jeho tvorcami. Podľa môjho názoru totiž nestačí, aby sme žiadali neutralitu Slovenska v tomto čase, pretože ak tu existujú takéto pnutia, ohrozenie bezpečnosti je stále veľké. Podľa môjho názoru musíme žiadať, aby sa vytvorila úplne nová bezpečnostná štruktúra, ktorú sľubovali všetky štáty Európy, plus Spojené štáty, Rusko a Kanada v roku 1990 v Parížskej charte pre novú Európu, kde sa zaviazali, že bezpečnosť je nedeliteľná a do tej bezpečnosti patrí bezpečnosť všetkých, vrátane bezpečnosti Ruska. Len taký svet môže byť bezpečný, kde sa cítia byť bezpeční všetci, a nie taký, kde sa vytvárajú aliancie, ktoré už z princípu svojho vzniku sú vždy namierené proti nejakému nepriateľovi a keď ho nemajú, tak ho hľadajú. Ešte nevyhrali, ale máme za sebou za tie 2 týždne dôležité úspechy. Stretávame sa my tu a naše hnutie sa rozlieva po celom Slovensku. Slovenská vláda v 99. roku dovolila prelet lietadiel NATO, aby bombardovali Jugosláviu. Lietadla NATO, ktoré vtedy prelietali aj ponad našu krajinu, zabíjali v Jugoslávii deti, ničili mosty a budovy, ženy, starcov. Používali bomby s obohateným uránom. Teraz majú robiť to isté z nášho územia. Nechceme základne NATO na našom území. A preto odporom proti základniam NATO na našom území bránime našu krajinu, ale bránime aj mier v celej Európe. A preto neskončíme s takýmito zhromaždeniami, s takýmito aktivitami, kým nedosiahneme výsledok, kým nezabránime budovaniu základní NATO na Slovensku. A čo i tam dušu dáš v tom boji divokom? Morty len a voľ nebyť, ako byť otrokom.